22. august 24. No a toto je najdlhšia slovenská rieka. Váh 403 km vyviera samozrejme pod obľúbenou horou, vrchom Kráľovou holou. Spievate pesničky o Kráľovej hole, holi. Čiže hlavná zdrojnica je Čierny Váh, ale aj Bielý Váh nie je síce hlavná zdrojnica. Takže aj my, stredoslováci, podporujeme takéto pekné rieky. Čiže 403, najdlhšia slovenská rieka. Má prítok aj Bielý Váh, samozrejme sútok máme. Veľa pekných sútokov máme na kanále Výhľad zo slovenských kopcov a toto je sútok Váhu a Nitry. Zase ako hovorím, Nitra dáva veľa. Dáva históriu, dáva pekné miesta, kostolíky, históriu. Povodie je tiež relatívne veľké. No ale keď mám povedať pravdu, tak toto je není originál Nitra. Toto je umelý kanál, ktorý bol vytvorený v blízkosti Nových Zánkov. No a tam sa to už potom volá, že Stará Nitra. A Stará Nitra sa spája so Starou Žitavou a pri Komare sa spája s Váhom. Čiže toto, neviem, ktorý kanál je väčší, neboli sme pri tom rozdielovníku, ale prietok je relatívne veľký. Nitra má priemerný sútok, priemerný prietok 29 metrov kubických za sekundu, alebo tak 27, to je niečo podobné ako Hron Banskej Bystrici, to je priemerný, hej, takže takto a Váh má blízko 200 metrov kubických, nejaký 196, 197 metrov kubických, ale to už vidie na tom, že je to veľká rieka, naozaj veľká rieka. 200 metrov kubických za sekundu, ale nie je tu, ale tam, kde sa spája s Dunajom, čiže je to matematika, tento prietok plus prietok Nitry, a ešte bude to aj malý Dunaj príde do Váhu, to už taký záznam máme. Tak je to veľká matematika, v podstate sme strecha Európy. Takže ešte raz, Nitra 197 km dlhá rieka. Historicky vraj bola aj dlhšia, 243. Existuje aj tá Stará Nitra a tak ďalej. Je tam ešte aj Žitava, zaujímavý prítok Nitry. Tak toto ešte raz sa pozrieme. Je to umelý kanál a naozaj je vyrobený ako podľa pravítka ide. Rovná čiara. Rovná čiara. Prístup sem je veľmi dobrý. Jediná komoča, po maďarsky kamoča. No špinavá jedna aj druhá. Život, no niečo tu vyskakuje, tak asi nejaký život tu bude. Takže vzácny sútok najdlhšie slovenské rieky, Váhu a rieky Nitra. Ale opakujem, je to umelý kanál, vymyslený za socializmu. Asi to splnil nejaký účel, zavlažovali tu polia, tak asi verme tomu, že prínosy z toho projektu boli, aj keď viem, že mnohí ľudia nemajú radi to, čo sa vybudovalo za starých čias, ale verím tomu, že je to dobrý projekt, alebo bol to dobrý projekt, takže takto to vyzerá ten Váh, naozaj aj pekný breh, trošku blatistý, ale za žiadnych okolností neprístupný. Tak, a to je celé asi.